Čaute u ďalšieho videa, toto je prvé video s mojím názvom a budem sa to snažiť normálne hrať. Keď som to už nehral možno som to už nehral nejaký rok, takže to je pre mňa novinka. Tak trošku, ale takto to bude dobré. Počkajte, ja už túto hru viem ako hrať, lenže je blbé sa triafa na kľúčky. Moja nová kára bude toto, ktorý budeme opravovať, a toto je auto, ktorým teraz budeme chodiť a je to úplná... Je to neporazné tak trošku. Nasávanie. Tu je nový kľúč. Ako sa približuje obrazovka? Aha, to je nadávka. Prvá vec, čo budeme chodiť je... No. Ideme si proste zarábať. Akože zarábanie v tejto hre, tieto sramy by som nechal. Počkať, tu sa zarába proste úplne najhoršie, čo sa dá. Musíte kázať stromy, nie je to najlepšie. Mal som si to brať za sebou, ale koho to zaujíma. Aha. Ako sa to dáva od seba? Ako to hodím? Haló? Ako to odhodím? Dobre. Teraz si to budeme musieť po jednom kúsku nosiť sem dozadu. Toto bude aj trochu taký menší tutoriál k tejto hre. A zase jedlo budeme mať málo. Budeme tu mať únavu, budeme tu mať úzkosti. No takže to bude pokoj. Mám to v češtine alebo slovenčine kvôli tomu, že som lenivé prasa a neviem si to nastaviť na angličtinu, ale je lepšie sa to takto hrá. A k tomu bude treba benzín vlastne. Dobre. Toto nebudú zase tak veľmi energetické let's play, lebo ma nič jebať. Očakávajte v poslednej dobe nejaké nové let's play, že budú možno z Minecraftu, možno z Robloxu, možno ďalšia, možno bude nová séria z tejto hry. Ale tak to už je fakt tak keby skoro nemožné. Začínam mať smet, ale to nie je úplne. Ešte pekne povedané. Toto bude pokoj. A, autobus. Máme tu autobus a ten zase chodí... No vidíte. A ten je nám úplne na nič. Sklapni. No však toto bude treba. A toto je ale... hrozné. Ej. Také pekné vnútro. Počkej. Sedadlo. Možno výverko. Tak toto nebude dobré. Ako sa to štartuje? Nie? Tak sa pluje. X-kom sa približuje. A ako sa to startuje? Jo. Joj, dobrý som.
Jak táto hra mi nechýbala. Jak mi to nechýbalo. Hrozné. Choď von, choď von, choď von. Dobrý som. Ja som totálne neúčkej. Nie. Ako sa skáče. Takto, A táto hra je úplne blbá v tomto. Zober to. Prosím. No, položím pre istotu sem. To je horor. Krink, krink. Tu bude cringe video, ale to je mi jedno. Prečo sa to hýbe z tej zeme? Funguj auto, prosím. Funguj, vytiahni ho. Chvála Bohu, že tu nie je simulácia, nič nie, inak to by sme boli mŕtvi. Najradšej by som zobral motor z tohto. Z polorozbitého auta. Pekne hrdzavé je to. Ale to vôbec nikoho nezaužíva, ale poď hore. Ono to má ešte zimné brzdy. Ja som tak zabudol, jak to táto nenávidím. Noď dáva. Preto túto hru sa nechcel hrať. Nikdy. No tak. Zatiaľ sa môžeme pokecať, že ako ste sa dneska mali. No. Trošku s tým cújdeme a bude pokoj. Poď späť do kufra. Ja to serím. Ja ti prdím na to cúvanie všetko. Ja by som... Ja mám reč. To je ešte to cúva. Nie, napúraj do brez. To mám. No, konečne vysadneme z tohoto peklostroju, ktorý nefunguje. No ja som tu posa. Nemôže byť pripojenie vzduchu. Zapnúť a... Mám rád túto realistickú fyziku v tejto hre. Drevo je rozseknuté na hlbu, ale to je mi jedno. To sa tak blbo bude predávať. A teraz to chcípni. Cípni. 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 Teraz budeme chodiť zarábať k nášmu staršiemu bratovičovi, kde tam vzadu. Presne tam, kde sa pukám. Presne tam. A mesto je niekde tou stranou, ale tam sa nechce chodiť. No tak toto bude horor. No, brat. Idem.
nezabudnite si to ukladať, kde to je všeobecné. Toto vôbec. Kde sa to ukladá? Už viem, kde sa to ukladá. U kompu. A to je to najhoršie, tak si ja beriem do sebou. Konzol je nabitá? Jo, je nabitá. Hej, ale akože keď si zoberiete túto konzolu, tak s ňou môžete akoby robiť, akoby ukladať. To zneľudňuje. Neviem, koľko natáčam už, možno pár minút. Možno. No, možno. To nebude mať zase 3 hodiny toto video, ale mám šťastím, tak áno. Ešte strihať ďalšie 3 videá dnes. No, tak ja mám po robote. Keď je tu niekto taký, že by dokázal strihať niečo, tak prosím. Kontaktuj ma na Discorde, také isté meno ako na video. Áno. Ale keď neviete, alebo spravte mi intro. Intro by sa fotodilo. Fakt. A tak prvé let's play z Monbazu možno budú dobré, možno. No prosím. A teraz sa pôjdeme predať na tomto peklostroji. Alebo mám nápad. Ovládanie. Obecné. Automatická spojka. Teraz to už pôjde dobre. Kde sa chodí? Večkom, dobre. Ale akože môžete si tu nastaviť na čokoľvek chcete niečo. Môžete sa chodiť dopredu a doprava na C-čko, keď sa vám chce. Kto by to robil? Ale... No teraz to už bude kľudnejšie chodenie. A pre istotu... Ako sa mení káva? Vôbec? Désolé. Ako sa mení kamera? No tak ja som už totálny noob. Skok, beh, no... Fajčiť, čože? To asi nebudeme robiť. Aha, tak tu asi iná kamera není. Do prd. Nejdeme. No proste. No ideme. Na frente som predať naše drill. Nie, padne, prosím. Keď mi vypadne nejaké drevo, tak ja spácham sebe vraždu. Som vypadne z cesty, lebo keď vypadneš z Sedím niekde vypadneš. Poď.
prv. Typni ho. Otvor ho. Vysedni ho. Zkontroluj, že či nič nevypadlo. Najdi toho. No, konečne. Vyťahnem svoje auto. No, konečne by som nehovoril, že to je najväčší pôrod, ale takmer som umrel. Od úzkosti. A najprv si chcem zarobiť, vidíte, vľavo hore, že tam je pondelok a tam je rovná čas. Počasia, peniaze. A tých potrebujeme 1000, aby sme vôbec opravili naše celé auto. Počkaj. Dobre by bolo tam dať ručnú. Ručka. Ešte lepšie sa to ťahá jak minúto. Come on. Keď ma teraz zrazí nejaké auto, alebo nedaj Bože autobus, tak spácham sa veľa. No. Prečo nejde? Oj! Som to asi zistil. Nie, kamo. No tam je už Francisov dom. Tam je Francisov dom, pomoc. Ešte som tomu ďaleko. No tak toto bude pôrod. No si začnem hry ukladať. Najradšej by som si zapol cheaty, ale nemôžem. Nie, ja som to vyťahol. A tak, to by šlo. Musím čo vycúvať. Zatvoríme. No čo? No ešte to prešiť. Nie. A naučiť sa riadiť. To je hlavné. Kde je cesta k nemu? Zobrám, že je to tu. Tak tu asi nebude. Ale... Why not? Kde sa predáva? Budem sa tešiť, keď to auto ešte bude fungovať. Počkajte. To je dôležitý job. Hej, ben content de te voir, petit frère. No, hej, brešek. Ďakujem. No, daj mi svoje auto, prosím. Daj mi svoje auto. Ajaj, tak toto využijeme neskôr. Bočnice. Čo sú bočnice? Pre vás. Čo sú bočnice? Poďte. Čo to je? Najradšej by som použil určite a vyhekoval by som si 10 000. Nie som taký typ.
Kamarát, nezapadni. Ešte čo by som mal jazdiť iba na núk. Ale neviem jazdiť. Sa teším na tú automatiku s tým koníku. To je tá najlepšia vec. Až s normálnymi gumami niektoré hrabu na meste. Dokázal by som s nimi jazdiť. Totiž. Ale aj som to aj na tomto auto robiť upgrade, takže... Nie. Po chvíľku som doma. Kámo, takáto ľahká cesta to je a ja tam idem 2 hodiny. Ľahká cesta? 2 hodiny? Do mesta nejdeme. Aby to chcípne. Koľko to mám benzínu? Kde to ukazuje benzín, kamarádi? Asi tam. Je to skoro na 0. A v tom druhom aute je to úplne na 0. Takže... by som to išiel asi uložiť. Alebo... tie rozbité svetlo, to sa mi nepáči. Ideme. Ako sa to ukladá? Tam celý deň hrať, tak to by sa mi nechcelo. Kúknite brzo, ste vonku robíte iba toto, že vaľoľ, ideš. Funkuj, baterku mi všetku vymieš. A ide sa spať. Ale nie tak zhustá, ešte si musíme otvoriť chladničku. A vyslopať tam asi 5. Poutín budeme tiež potrebovať, ale... Nemám tu rúžu, nemám kamaráta. Spať. Keď sa zobudím o polnoci. Ja sa chcem zobudiť aspoň v normálnom čase, aspoň o tej 5. alebo 6. ráno. No, akurát čas na začanie. Počkaj, akú máme košielku? Pekná červená. Šťastné, to si dávam do postielky. Lebo som si to dala. Za to, že mám rád tohoto vývojára. Kvôli tomu, že vyšlo takú normálnu hru. No toto by bolo pre túto časť všetko, takže čau a uvidíme sa v ďalšom videu z tejto hry. Takže čau. A potom zase nezabudnite dať odber, až ak neprídete o ďalšie takéto podobné videá. Majte sa pekne. Takže u ďalšieho videa zase čau.